Čaute všetci, ja som Lorax a vítam vás u môjho úplne prvého videa. Je to z hry Minecraft a ja hrám vlastne teraz Minecraft na 0.8 jednotke. No tak najprv si naťažíme drevo. Tak chcel by som založiť túto sériu. V tejto série by boli módy vlastne použité a tým vlastne by som vás aj chcel požiadať, že ak by ste mali nejaké módy, no vedeli o nejakých módov, tak mi ich kľudne môžete povedať, ja sa na ne pozriem a uvidím, či ich sem dám. Tak toto prvé video by som chcel spraviť maximálne tých 10 minút zhruba. Lebo tak neviem koľko, ešte nemám ani účet založený na YouTube. Ale keď si založím, tak neviem koľko tam je, aké dlhé video môžem mať. Aj tak by som začiatočné video nechcel mať dlhšie. Čo to už je zombík tu? No v tomto svete už sú nejaké módy. Je tu napríklad použitý mód na to, aby sa vytvorili jaskyne. Potom teraz som zabudol, ak sa volali tie ostatné. No jeden je tu ešte vytváranie nether portálu. A ten druhý neviem, neviem. Naťažíme si ešte drevo, porozhliadame sa okolo a uvidíme, kde pôjdeme sa zabyť. No, chcel by som vás ešte požiadať, že budú sa stávať takéto bugy, lebo ja mám slabý mobil dosť. Ja. Ale snažil som sa to nejako vyriešiť, napríklad som ho pred natáčaním reštartoval. Ale zase, čím viac modov tam bude, tým to bude horšie, tak dúfam, že mi to odpustíte. Keďže je to moje prvé video, tak dúfam aj, že zvuk bude dobrý. A všetko, tak je vlastne moja taká premiéra. A asi by sme sa, keď toto doťažím, tak si tu spravíme primitívny príbytok. Už natáčame 2 minúty, vlastne 3. Takže ešte 7 minút máme, to by som mohol ešte stihnúť si spraviť nejaké primitívne nástroje a naťažiť si kameň. Rozmýšľam, že budem natáčať aj z 0.9.0, ale až keď vyjde oficiálna. Bo teraz sú iba buildy. A čo som zatiaľ skúšal, tak mi nešlo ich nainštalovať, tak neviem. Uvidíme, ako to vyriešim. Achievement som dostal. Nemám rád, keď mi to laguje. Tak som sa snažil, aby to nelagovalo. Ešte raz sa teda ospravedlňujem za tieto lagy a to, že mi to vlastne doseka. Už sa stmieva. Co to ako rýchlo. No a najhoršie je to večer. Lebo takto, keď sa stmieva. Vtedy vlastne celý svet si mení textúru a potom to vidno aj na tom videu. Na tom Nie som zvyknutý hrať s takýmto s tým split control, aspoň myslím, že sa to tak volá, tak mi to nejde tak dobre. Ja sa bojím večer, že tu je jeden mod, čo pridá viac modov, týchto mobov. Chcel som sem aj Wither mod, alebo ak sa volá, na toho vidra, aby sme si mohli spraviť, ale neviem prečo, nejako je to bugnuté.
skúsim to nejako opraviť, ale nič nesľubujem. Je to tak, že drevo nám nevystačí na nejaký veľký príbytok. Takže si spravím takýto. A tuto sa podkopeme. Prečo to laguje? Keď som si to skúšal, tak to nelagovalo. Polka času nám ubudla. Ako ste si mohli všimnúť, ja to vlastne natáčam a mobil natáčam foťákom. Takže hádam, bude nejaká dobrá kvalita. No, teraz som drgol do statívu. Dúfam, že to veľmi nevadí. Hádam, čo vidíte. Teraz som si to dobre zatarasil. No ja sa nedostanem von. Najprv si spravím dvere, až potom budeme sa snažiť dostať von. To mi akurát nevyšlo na dvere. Tak to mám dobré šťastie. To tu ešte odkopeme. A zvonka si dáme tie dvere. No, ťuk. Aj senzitivitu by som mal to nastaviť. Dúfam, že zvuky vážne sú nahlas, lebo to by bolo nepekné. Skriem si všetko, čo tu máme zatiaľ, aby som to zbytočne za sebou nebral. Lebo často sa mi stane, že zomriem a všetko stratím. No, nemám rád, keď to potom musím hľadať. Tuto si spravíme takú baňu menšiu v dome. On si dám aj skin vlastný, vlastne ja som si ho už vytvoril a neviem, ako ho mám dostať z tej aplikácie. A to je druhá prosba, že či neviete nejakú aplikáciu na vytváranie skinu. Jaj, laglo to, zase. Za to sa vážne ospravedlňujem. No s tým už nič nenarobím. No, vlastne, nič s tým nespravím. Na budúce skúsim niečo, ale pochybujem, že to pomôže. Budem sa snažiť už. Takže dúfam, že toto video bude mať tej kvality, čo chcem, lebo nerad by som ho natáčal od znova, keďže som si zabudol uložiť save. Budem musieť dúfať, lebo inak budem zase musieť všetky mody nahadzovať od znova a vytvárať nový svet úplne od znova. Zase nič nemáme. Koľko už máme? No, máme ešte tak kúsok času. Viem, že v tej bani nič nevidíte, ale nemám čo iné robiť v tejto chvíli. Tak vás to upokojí, ani ja nič nevidím. Tak zvyšok tohto diela si prekopeme sa, budeme kopať teda. Uhlie. No tak ale to je výborné. Ja by som nemal vlastne kopať pod seba, keďže je tu ten mod na vytváranie jaskyň. Čo som pozeral, tak je v tých jaskyniach je lávac, takže tak toto mi laguje. Lebo tie jaskyne sa tam vytvorili. Jasné. Keď som to skúšal, tak som nemal jaskyne vtedy. Tak neviem. Dúfam, že si zvyknete. Tie tlačítka, viem, že sú veľké, ale ono je to na maxime. Proste menšie sa to nedá. Tak, ešte vykopeme toto tu rýchlo. Lebo ja nemám toľko miesta na pamäti. Nie, pamäte.
spisov nie je. To je veľa toho. Ja sa budem musieť rozlúčiť, lebo už mi nedojde. Ešte aj toto budem musieť vymyslieť. Stopať. Tak dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak hej, tak dajte like, aby som vedel. Ak sa vám nepáčilo, dajte dislike, aby som vedel.